Vítam vás u nového videa a v tomto videu máme moju sesternicu. Povedz ahoj. Tak. Ale sesternica. Ale si aj moja, ale také... No a dobre, počúvajte. Hráme Cheese Escape, preto jedno teraz. Hráme Cheese Escape a už sme tú hru raz vyhrali a ideme zase, takže... Dúfam, že... Ale tu... No ale kvôli tomu ste vyhrali ten prvý chapter. Dobre. No a dúfam, že sa vám bude páčiť toto video s mojou sesternicou. Áno. A ďakujem veľmi. No áno. Možno. A mne to tu nedá dať ten kód, čo je. Počkaj, uhni. 3842, 3842. Dobre. Fuj, nemáme radi. A veľmi ďakujem mojej sesternici, že podporuje ma odberom a dáva mi lajky na všetky moje videá. A dúfam, že ste to urobili tiež. A ja tiež ako. A môžete mi dávať komenty, môžete sa ma pýtať všetko, ale ak ste áno, keď dostaneme asi tak 60 odberateľov, 60, tak poviem aj, ako sa volá moja sesternica a nie ako ja. Ja som nezobral ten kľúč. Poď ešte raz, ideme tam ešte. Kebyže chcete vedieť, že ako sa natáčajú takéto tu videá, viete, na Robloxe, lebo toto neviem, tak dáte si, ako keď tam máte Wi-Fi, viete, tak budete tam hľadať, nestlačíte na Wi-Fi, ale tam máte tie zariadenia, viete, napríklad mobilné dáta, počkaj, a budete tam hľadať záznam obrazovky. To si tam dáte a buď budete mať, že buď tam budete mať, že buď chcete žiadne, alebo chcete s mikrofónom, že vás tam bude aj počuť. A keď to urobíte, tak dajte iba spustiť video a začne to. A potom no, sorry, ja som bol dobrý v parkouru na Robloxe, ale som to dlho nehral, tak neviem. Ak ste videli moje video, čo som hral Sleptover, tak tam som to už hovoril, mama mia. To najlepšie. Bol som. Ak sa vám páči hra s mojou sesternicou, tak určite prosím vás, podporte toto lajkou a napíšte komenty. Ja som v safe zone a hľadám červenú miestnosť. Ja už som urobil to obytko. Čakaj mňa. A už som našiel červený a tu máme tento tu chlapec.
Moje naozaj meno je... Nepoviem. A ide po mne Miška. Však ja som bol v safe zone, jak ma zabila tá parchanica. Nebol som. No ona bola prvý. Super, ale ja som tam zomrel kvôli tej myši a teraz nemám ten klacek a ide po mne zase táto parchanica. A ľudia, ak sa vám páči, keď natáčam, tak... Ak sa vám páči, že čo natáčam, tak môžete mi dávať aj nápady, že čo mám hrať a tak. To by som asi nerobil. Alebo možno by som to robil. A keď chcete, tak potom mi môžete aj povedať, čo sa vám na mojich videách nepáči, alebo že mi niečo robiť iné. Ale dúfam, že... Neviem. No konečne. No... Super. Ja hľadám červené dvere. Ja som tam ako je zelený kľúč a už tam nie som. Už je preč. Teraz ti poviem, koľko mám syrov. Mám 6. Stará kakana. No. Vy ste nepočuli, dúfam. A ešte, bol by som mal rád, keby ste mohli podporiť aj môjho kamoša. A akože bola sa úplný opak ako ja. Tak vám to poviem. To nemusíš. Baló. Oj, teraz ide po mne myš, už som ju videl. Tam musím do safe zone. Safe zone, prosím. On. Safe zone je úplne safe zone. No, to je dobrá otázka. Lebo ja napríklad som bol zatiaľ v Maďarsku. Však so starkou. Dávno. Tento rok. A potom som bola v Turecku. Áno, prvýkrát. Konečne mám tu klacek. A mám už aj modrý kľúč. Ode po mne myšta, že smola. A teraz potrebujem zelený.
ja viem, kde je zelený kľúč. Počkaj, tam ide, tam presne to. Buď si ticho. Ja viem, kde je zelený kľúč, neboj sa. Však ale iba tu trolia. Ale oni tu nič. Stop! Choď. Preč od zelených. A už sme tuto pri zelenom kľúči. Sme modrý. No to som sa už pýtal. Ona ho aj má na sebe teraz. Laura? Laura, čo robí to tlačítko, čo tam je nad ním napísané 30? Keď nájdeš modrý kľúč, ideš do tej miestnosti, tak dá ťa to do tej, kde je 30. Big guy. Big guy. SpongeBob, big guy, that's okay. Big guy. Big guy. Baba, big guy. Big guy. SpongeBob, big guy, pants okay. SpongeBob, big guy, pants okay. No, kde si? A čo mám ísť potom? No, mám. Kde si? Tu si. Idem. Go, please. Nejdeš. Ako teraz? Da. A teraz sa čo stalo? Nič. Však teleportovalo a potom sa nič nestalo. Tak. Nezabila to ja. No ja som úplne na začiatku. A ľudia, kebyže chcete vidieť moju tvár, tak stlačím toto. A už ma vidí. Dobre. Nie ste nevideli. Počkaj, Laura, dobre. Počkajte, ľudia, hneď sa vrátim. Baba. Dobre. Takže ľudia, pokračujeme vo videjku. No, ukáž, Laura, kde mám ísť teraz. No, neviem.
kričíš po mne, poď sem a som hneď vedľa teba takto. Čo je tvoj problém, mi povedz. Kde si? Kde? Ja tu ti čakám. No ale aj tak ste vyhrali, lebo tak sa to skončí a vyhrali ste. A potom sa vám otvoria také dvere a máte tam chapter 2, chapter 3 a to je všetko. Pozerajte sa, vy to vidíte. Vidíte tu je a teraz idete k nej a zabýva. A potom naklada naspäť. A keď toto urobíte, tak pozrite. Tu sa vám otvoria tieto tu dvere a tu máte potom chapter 2, chapter 3 a biely kľúč. A neviem. A Laura, pozri sa. Tu je 10. sír. Tu je 10. sír. Tu je 10. sír. Ja chcem mi povedať, že to vidia. Ja to ukazujem. Takto sa vidí. Takto ona sa volá. No pozrite ľudia. To je 10. sír. Dobre, Laura? Ideme nejakú inú hru, keď sme túto dokončili. Nie. To je jedno. Poďme niečo iné. Áno. Ak do zajtra, lebo zajtra tam idem, tak ak dovtedy dáme 20 odberateľov, tak urobíme možno video spolu a ukážeme vám naše tváre. Dobre. Takže poviem najprv hry, ktoré veľmi odporúčam. Počkaj. Prvá hra, čo odporúčam, je Brookhaven. Prvá hra, čo vám odporúčam, je Brookhaven. Mám tam aj VIP, mám tam VIP aj Premium a potom vám odporúčam 99 Nights, to viete čo je, a potom vám odporúčam Protect the House from Monsters. Ja tam mám tú najlepšiu zbraň, tú snajperku, samozrejme za Robuxy, no to nepočul, a je to dosť dobrá hra. Tak sa pripojím na teba, dobre? Ako ste videli, tak ja som hral Sleptover. Ale inú som hral trochu.
Tuto. Nie. Je mi zima, ty starý prachuň. Čo? Ja ti ukážem, chceš vidieť? Ale ty čo Ale čo som prešiel? Ty troll? Poď sem. Čak na tom trole. Počkaj, spadni úplne dole. Ty poď za mňou. A budeš sa pozerať, hej? A je to úplne easy. A to som sa naučil. To tiež môžete vyskúšať, keď vás trolujú, ale funguje to iba na týchto. To vás dajú do tej krabici. Preskáčeme. Dobre. Dobre, a teraz sa pozerajte. Pozrite, on tu stojí a teraz sa pozerajte. On má stojí a musím ísť na... No ale mňa to nikdy neťahlo. To nevadí, aj tak som nezomrel. Dobre, pokračujeme vo videjku. Toto je nejaké dlhé, 22 minút. Oni sa tu samozrejme slepujú. A ja ich si tu nevšimáme. Najväčší profíci. No, ja vám poviem takto, ja si vôbec neužívam, lebo máme toľko veľa úloh. Áno, úloh. Cez prázdniny. A máme 140 príkladov na násobenie. Máme sa naučiť báseň na Jezdoslavovo Kubín. Máme urobiť 30 strán, 39 dokonca, tak z vybraných slov. Máme sa naučiť 3 pesničky, máme čítať knihu. A to je asi všetko. Ja dúfam, že sa vám páči toto videjko a tak. I'm a big guy, that's okay. That's okay. Opět tancovať, akože, lebo ma to naučila moja sestra. To ten tanec. Aj keď som nechcela, ale mám robiť. Ahoj, ja som pred tebou. A nebudeme sa slepovať. Nie. A nebudeme sa slepovať. No ja ti dám voľno. Si drzá, hej? Drzá. No chceš? No, to prvá vec, to je pravda, ale tá druhá... Ty povedala, že si staršia. To je pravda, ale tá druhá vec, čo si povedala... Nie. To sa nerobí. Nikdy sa nevzdajú. Nikdy? Ja som... Dobre, ja končím, čaute. Video nekončím, ale končím. Laura, máme už skončiť video? No, viete čo? Máme tu už 25 minút a viete, máme aj také potreby a možno mi treba ísť na záchod, možno.
No takže, možno, nepovedal. Alebo možno, neviem čo. Takže už musíme končiť, ale nezabudnite podporiť toto video lajkom a dúfam, že sa vám páčilo. Takže čaute. A ty, čau. Takže čaute, čaute. Opa.